Hibaj. Vítame vás pri počúvaní a sledovaní bežeckého podcastu Nielen o behu, ktorý je plný pohybu, športových príbehov, inšpiratívnych osobností a vtipných momentov. Tak neváhajte a poďte sa s nami hýbať. Ahojte, vítame vás pri ďalšom podcaste, pri ďalšej epizóde podcastu Hibaj. Dnes s vzácnym hosťom, s dámou, s Jankou Martinskou. Ahoj, Janka. Ahojte všetci. Ahojte, ja by som vás chcel privítať a som rád, že ste si pustili ďalšiu epizódu a verím, že tento rozhovor ďalší bude obohacujúci a že dozvieme sa niečo nové o Janke. Určite veľa o nej vieme, ale predpokladám, že nás prekvapí a budeme veľmi z toho nadšení. A začneme ako vždy tradične našou zahrievacou rovinkou. Maťo, skúsiš o nej povedať znovu viac? Takže zahrievacia rovinka, Janka, aby si vedela, máš 20 sekúnd, to je zhruba ten čas, kedy aj pred pretekom si dáš nejakú tú rovinku 100-metrovú, 20 sekúnd a vlastne za tých 20 sekúnd tvoje úlohou bude povedať čo najviac slov, ktoré si myslíš, že ťa vystihujú, alebo ktoré si myslíš, že sú súčasťou tvojho života, hej? Tak ideme na to, pripravená. Tak aj môžeme. Ready. 3, 4. Súťaživá, cieľavedomá, priateľská, empatická, spoločenská. Prajná. Mám dochvíľná. OK. Svedomitá. Musíme si to späť rýchlo zapísať, lebo Janka išla bomby riadne. Ešte, môžeme tak mimo času, akože už dobre prešlo 20 sekúnd, lebo ja som zaznamenal len raz, 2, 3, 4, 5. Neviem, koľko máš, Maťo, ty máš asi 2, 4, 6, no. Tak si dobrý. To stačí. To sa k tomu dostaneme. Začneme nejak tak od začiatku, že vlastne je to bežecký podcast, ale nie len o behu. Tak mňa by zaujímalo, že ako sa dostala nejak v behu, alebo či bol nejaký iný šport predtým, ako si začala behať a že kde to bolo. Viem, že pochádzaš niekde od Malinca, alebo tam, v tých okoliach. Skôr tak bližšie Lučenec. Mhm. Obec Tuhár v okrese Lučenec. Môžem hovoriť? No jasné. Tak samozrejme, no, vyrástala som na dedine, preferovala som skôr také aktivity športové v detstve, čiže či futbal, vybijaná, volejbal, všetky rôzne športy, ktoré sa dajú na dedine robiť, sme robili, takže vlastne tam sa asi taká moja kondícia vybudovala a potom vlastne na základnej škole, keď sa chodil okresný beh v cezpolnom behu, tak som mala vlastne dobrý objem, takže som vyhrala v podstate od 8. triedy asi každý rok. Ten okresný beh bez toho, že by som trénovala beh. No a potom vlastne som aj hrala futbal a neskôr sa to tak vyvinulo, že si ma všimli v Lučenci na strednej škole a tréner z Redox MAC Lučenec Daniel Pavko ma oslovil, že či by som chodila aj na atletický tréning. Ešte predtým som mala raz alebo dvakrát tréning ešte u trénera Baculíka z Lučenca, ale ten Pavko to bol môj tréner. Lebo na nejakých pretekoch som zachytil ako Paolo Baculík hovoril o tom, že ťa trénoval, tak ja som si myslel, že on bol prvý tréner. Ako oslovil ma, tak že asi dvakrát som bola u neho na tréningu, ale ten Pavko, tam som chodila už svedomito. Čiže taká nejaká štandardná cesta každého dedinčana, že nejak sa cez tie také tímové športy, cez ten futbalík prepracovať až potom k tej atletike, ale ako vravíš, tak na tej strednej škole to je ako veľmi doskoro, by som povedal, že také ideálne, že možno skoro ani tie deti netreba nejak tlačiť až tak tej atletike, že naozaj ten všeobecný rozvoj, ako si mala ty, je lepší a potom už tá atletika je nejaká taká špecializácia. A ten futbal ma zaujíma, že to si hrávala normálne s chalanmi, hej? S chalanmi na dedine a potom vlastne, keď som bola na tej strednej škole, tak sme mávali krúžok atletický, na ktorý som sa prihlásila, ale vznikal aj futbalový tím ženský, takže tam som bola tiež a fungovali sme asi rok, no a počas toho futbalového tréningu som išla ešte po tom tréningu na ten atletický v kopačkách na škváre. Čiže som tak využila ten deň po škole naplno. Už nám je úplne jasné, prečo máš takú dobrú kondičku.
alebo základ je tam dobrý, ale naozaj je zaujímavé. Ja priznám sa, nepoznám veľa žien, ktoré by sa venovali futbalu. Bavil ťa futbal? Máš na neho dobré spomienky alebo máš nejaké výsledky z neho? Výsledky konkrétne nemám, lebo zatiaľ sme boli iba na takej úrovni, že sme hrali nejaké priateľské zápasy proti chlapcom, ale mám k nemu blízko, lebo vlastne je to taký priateľský kolektívny šport, ktorý sa dá hrať všade. A bez rozdielu financií, stačí mať loptu a dobre topánky. Aj brány sa vytvoria nejaké provizorné. Takže. Ktorý klub na Slovensku je tvoj favorit? Alebo tvoj obľúbený klub? Tak Žiline som fandila dlhodobo. Uh-huh. A svetový? Barcelónu som mal rád. Ó, dobre. Zhodneme sa v tomto. Dobre, ako sme prebehli trošku z atletiky k futbalu, ale je to naozaj zaujímavé, že si sa tomuto športu venovala. A priznám sa, že ani som netušil, že v Lučenci je alebo bol nejaký ženský futbalový klub. Ale vráťme sa teda k tej atletike. Keďže si sa jej venovala, tak predpokladám, že ťa bavila a mala si nejaké mety. Ktoré to boli? Alebo čo si dosiahla? Čo považuješ vo svojej tej mládežníckej kariére za výsledky, ktoré stoja za to, aby sa spomenuli? Tak čo sa týka tej mládežníckej, tak vlastne ja som začala v kategórii dorast. Uh-huh. Po roku tréningu u Daniela Pavka som dosiahla titul majsterky Slovenska na 3000 metrov. To som si vlastne držala stabilne celú strednú školu. A na 1500 metrov som tiež bola majsterka Slovenska v hale. Vonku tam som bola strieborná. Na 5 kilometrov tiež strieborná. Ale tá 3000 tam mi najviac sedela a aj cez plné behy tam som tiež bola majsterka Slovenska. V tej dorasteneckej a potom aj juniorskej kategórii. Úžasné, čo sa týka toho školského štúdia. No ja Janku akože takto nepoznám dopodrobná, tiež som prekvapený, že takáto kariéra už bola na začiatku a tie cez plné behy to je vlastne taký začiatok a ja som za cez plné behy nejak dostal k tomu behu, lebo na tých stredných školách ten cez plný beh je taká akože disciplína, že tam chodia fakt veľa ľudí tam berú a potom tam sa ukáže naozaj, to je hneď v škole máš taký, že ťažký beh, lebo ten cez polné behy, čo si ja pamätám, tak to boli naozaj také, že echt cez polné, že nie nejaké cestičky a dráhy, ale my sme aj na poli normálne, len tak v kopačkách tiež. A vlastne keď už o tom vravíme, tak by ma zaujímalo, že keď si bola menšia, tak ťa bavilo viac trénovať. Vy ste tam vlastne v tom Lučenci trénovali aj na dráhe, alebo či ste tam nemali dráhu? No ja keď som začínala s atletikou v Lučenci, tak sme ešte nemali dráhu, ale trénovali sme na lavce Lučenec, to je ten futbalový štadión a okolo neho je škvára. Čiže my sme všetko to, čo som aj nabehala, aj keď som na dráhe vyhrala, tak ja som len na škváre trénovala. A vlastne chodili sme do prírody také fartleky, voľné behy behať, ale kontakt s dráhou som vlastne mala v podstate len na pretekoch. Špeciálne, keď som sa dostala do reprezentácie, tak nás potom tréner zvykol zobrať aj do Bystrice párkrát na ten tartan, aby sme si tak špeciálne natrénovali. A potom asi, keď som mala 18 rokov, tak urobili tartanovú dráhu pri Novomestského škole základnej v Lučenci. Tam má asi 300 metrov s nejakým handicapom, tak tam sme trénovali potom na tartan. Takže to bol taký sviatok pre vás a previesť do Bystrice na tartan, vidieť, čo to je. Určite bol. Ale vravíš, dobre, výsledky boli, tréningové možnosti boli primerané teda tej dobe. Samozrejme sa to posúva, tie tartany vznikajú všade už teraz, alebo už ich je viac ako pred nejakými 10 rokmi. Potom si ťa niekto všimol, aká bola ďalšia tvoja kariéra? Čo sa týkalo strednej školy? No, v atletike ja som bola stále súčasťou toho Mestského atletického klubu Lučenec. V podstate, čo sa týka zväzových pretekov v atletike, tak stále ja som za ten Lučenec. Uh-huh. Ja som neprestúpila do iného takže klubu. Takže nikto ťa nelanáril. Ako lanárili ma na také, že ako by som to povedala, hosťovanie. Uh-huh. Hej? Ale na tú, že by som mala niekde stabilne prestúpiť, tak tam som nešla. Uh-huh. Potom som mala zranenie, takže vlastne sa to ani nevyvíjalo tak primerane, že potom do Dukly by som pokračovala, lebo sa to zastavilo vtedy, takže som v tom Lučenci, čo sa týka atletiky. Nie na škodu, a aké to bolo zranenie? Ak môžeš... Mala som skrížený väz roztrhnutý v kolene a aj meniskus, takže tam plastika musela sa vykonať, takže
zastavilo to aj na nejakú dlhšiu dobu, predpokladám. Keď sme ešte pri tých juniorských vekoch, tak vlastne sme si vytiahli nejak zo stránky Atletika.sk tvoje výsledky. A najviac ma tu zaujalo, po všetkých tých behoch je tu taká disciplína, že vrch guľov. Presne. A rok 2017, čiže to je presne ten nejaký ten stredoškolský vek, tak povedz mi niečo k tomu, že ako sa dostala k vrhu guľov ako bežkyňa. Tak môžem povedať, že tým, že som taká hyperaktívna a stále špekulujem, veľmi páčila sa mi tá disciplína vrh guľov a tým, že som z dediny a vlastne pracujem aj manuálne, takže som naučená na takú činnosť. Nešlo mi to zle, takže trenéra som vždy uprosila, že nech ma dá aj tú guľu, alebo mimo súťaž, lebo bol tam limit, že môže štartovať najviac v troch disciplínach, z toho jedna štafeta, hej, takže sa to len tak dalo, ale toto sa vtedy dalo tak učesať, že som mohla vlastne tam... No ale aby som to dobre ešte vysvetlila, preštudovala, čiže vrch guľov 4 kilogramovou. Áno. Dobre. A tento údaj... Výkon je 7,14 metra. A to je 7,14, aha, dobre, dobre. Ja som to nevidel celkom prečítať. Bolo to v hale v Bystrici. Ale, áno, jasné. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Čiže už máme futbal, máme atletiku, alebo teda beh. A v rámci atletiky máme aj vrch guľov. Skúsila si ešte aj nejaké iné disciplíny? Ako čo sa atletiky týka, tam také špeciálne nie. Tréner ma chcel nahovoriť na steeple cez vodnú prekážku, ale tým, že ja som ako také vrece zemi, ako neviem sa pekne odraziť, takže to sme stopli. Takže, ale z tých bežecké disciplíny, štafety všetkého možného druhu, od 4x100 švédska štafeta, 4x400 sme išli, ale takto nie. Čo sa týka tých atletických disciplín, ale ako, skúšala som napríklad také, že beh do vrchu, ak toto môžem spomenúť, hej, ako to je mimo toho, ešte mimo tých krosových. A to si skúšala, keď si ešte bola taká, že juniorka a tak? Nie, či to už keď si bola staršia, hej? Áno, áno. Ako sa ti darilo? Takže hneď prvý beh, ktorý som išla do vrchu, som na zelenej plesoc, som sa umiestnila asi celkovo piata, ale vo svojej kategórii som bola tretia, ani som to nevedela, som odišla preč stadial, iba potom mi tréner volal, že som sa umiestnila a potom som na tom začala troška viac pracovať, takže o rok som zase išla, ale ten horský beh Gerlachov, asi sa mi to zdá, lebo to bolo asi v tom istom roku, už to bolo dávno, tak tam som, to bola kvalifikácia na majstrovstvo Európy a tam som skončila zo Sloveniek druhá, čiže som bola taká nadšená z toho, že sa mi to podarilo, celkovo tretia, lebo jedna poľka bola. No a potom neskôr som na tom ešte viac začala pracovať, už pod vedením trénera Páľa Gábora, Pavol Gábor ma trénoval a tam som vlastne dosiahla taký výsledok, že som sa kvalifikovala na majstrovstvá Európy v behu do vrchu. Takže vtedy zväz neodobril ten výjazd, takže sme nešli, ale potom som ešte na majstrovstvách Slovenska v behu do vrchu bola druhá. A tak, Maťo, čo sa behu do vrchu týka. Ja úplne, že... Nemám slov. Nemám slov, presne tak. To sú také výsledky. A keď povieš, že zelené plesa, teda Brnčalka, hore na Sliezsky dom sa beha. Na Sliezsky dom, hej, z Gerlachova. Ale vieš, keď si predstavím aj ten povrch, ako sa beží na Brnčalku, to nie je sranda. A vravíš, že to bol prvý tvoj taký beh? To bol, ako ten na zelené plese, bol môj prvý beh do vrchu. Konkrétne to ma nahovoril jeden známy z rodiny. Ja som sa len tak spontánne vybrala s nimi a sa mi podarilo. Potom sa mi to veľmi zapáčilo behať do vrchu, takže už som sa začala aj cielenie na to pripravovať. To asi vyplýva aj z toho prvého slova, čo si povedala, že súťaživá. Tak ako počúvame, tak naozaj, že si vravela, že si bola najskôr na tom zelenom pese nejaká tretia a potom ťa to asi tak nakoplo a súťaživosť vlastne dodala asi tomu to, že si trénovala a nakoniec si to teda sa dostala, teda kvalifikovala na tie majstrovstvá Európy. Máme aj ďalšie slovo, ktoré si povedala, je empatická. Ako si to myslela, v akom slova zmysle, keď to bereme nejak tak s behom alebo športovo?
Ja aj so športom, myslíte? Môžeš povedať aj normálne, ale... Normálne. Ako my nechceme veľmi ísť do tvojho súkromia, ale keď prezradíš viacej... Tak celkovo aj tým, že som vyštudovaná zdravotná sestra, tak mám blízko k ľuďom a k ich potrebám a napríklad som empatická aj k tomu, že keď sa niekto trápi, viem to pochopiť a obdivujem všetkých, ktorí súťažia aj napriek svojim problémom a že... Mm-hmm. Tak akože cítim to, že sa trápia, ale vedia zabrať proste, že sú bojovníci. Mm-hmm. Tak, že empatická, že cítim, keď sa niekto trápi. Cítiť, tak už vychádza to asi trošku z toho, čo si povedala. Povolanie zdravotnej sestry to vyžaduje, aj keď musíme povedať, že asi sa nevenuješ zdravotnej sestre alebo nepracuješ v zdravotníctve. To vieme už aj podľa toho, že aký klub si uvádzaš. Ja mám vždy problém s tou skratkou, ale už som sa ju svojho času naučil, že taktické krídlo, sliač, ozbrojené sily Slovenskej republiky. Vždy ma to niekto naučil alebo postrčil, takže toto už ovládam. Čiže musím aj povedať to, že ty si aktívna v armáde. Áno. Slúžim vlasti. Dobre. A ako to všetko stíhaš zvládať armádu, ako stíhaš zvládať atletiku? V podstate sa presúvaš aj v rámci regiónu. Tréningy, neviem teda, ako často máš tréningy, to by si nám mohla povedať, že ako trénuje majsterka Slovenska v polmaratóne, ako trénuje niekto, kto išiel skúsiť beh do vrchu, horský beh a bol tretí a následne druhý v tvrdej konkurencii a tak ďalej. Tak povedz nám niečo aj o tomto tvojom spôsobe života. Tak priznám sa, že ten beh je pre mňa priorita. Čiže keď prídem domov a som aj unavená maximálne, ak je to taký deň, že snažím sa to využiť, aj keď to není správne, lebo človek by z únavy nemal chodiť behať, aspoň nie ťažko. Ale keďže človek je už aj pracujúci, takže nemôže veľmi si vyberať. Čiže sa snažím. Keď môžem, tak... keď som doma, tak idem vždy športovať. Aj keď... Ešte prepáč, doma znamená tuhár? Áno, na tuhári. Tam, jasné. Tam. Ale samozrejme musí byť v rámci týždňa minimálne jeden deň voľna. Ako to určite, ak nie aj dva. To záleží od toho, čo a tak človek trénuje. Skúsme najprv tak, že koľko trénuješ a potom sa ťa spýtame, teda ja sa ťa určite spýtam, že ako často alebo ako relaxuješ. Tak skúsme ešte k tomu trénovaniu. Tak k tomu trénovaniu, keby som pracovala normálne stabilný 8-hodinový čas cez týždeň, tak by som trénovala 3 dni by som trénovala, deň voľno a 3 dni by som trénovala. Tak by som to striedala. Uh-huh. Ak by mi čas nevyšiel, tak by som šla možno 5 dní za sebou, ale potom už by som netlačila tak veľmi, že keby som chcela... Nebehala by som veľmi ťažké behy. Hej? Uh-huh. Čiže buď ťažšie behy a oddych, alebo voľnejšie, ale za sebou. Čo znamená ťažký beh pre teba? Tak ťažký, momentálne to nepraktizujem, ale tak mám skúsenosti úseky, keď sa behajú, alebo nejaký ťažký výbeh do kopca veľa, tak vtedy vlastne to je ťažký beh, alebo po pretekoch takisto, takže vtedy tie nohy potrebujú si oddychnúť, čiže v prvom rade je to, že ako sa človek cíti a potom si vyberie ten tréning. I ja si teraz nepíšem sama sebe žiadny tréning, ja idem podľa pocitov a ako sa cítim, tak idem, tak sa rozhodnem, keď spravím prvý kilometer. A obľúbená lokalita, teda povedala si, že Tuhár, ale predpokladám, že trénuješ aj niekde v Lučenci alebo máš svoje oblasti, kde možno aj zájdeš autom a tam si zabeháš alebo vyslovene len všetko na pocit? Ako tejto situácii aj covidovej a tak aj v posledných časoch sa viac pohybujem len tam okolí bydliska. Tuhár, dedina, potom Budina, Políchno a Belová. Tam sa dá tiež po kopcoch potúľať a tým, že ja behám s obsom, takže ja veľmi nešpekulujem, kde by som išla, lebo ja ho chcem zobrať so sebou. Teraz sa priznám, že trošku aj ľutujem toho psíka. Aj občania obce ho ľutujú. Ale v dobrom. Musím spomenúť môjho psa, lebo ja keď zoberiem môjho psa na tréning, tak on po nejakom čase má toho už plné zuby. A niekedy tréning dokončíme tak, že musím popri ňom kráčať, lebo nie je schopný, alebo nie je ochotný už bežať. No a teraz keď povieš, že neviem teda tvoje objemy, ale predpokladám, že keď povieš ťažký beh, tak je to naozaj ťažký beh, takže ten psík sa vyšantí. Áno, no už aj on má svoj vek, takže vlastne aj ja uberám z tých kilometrov, čiže už sa to len tak potulujeme po lese, by som to nazvala. Ale on má rozum, on je veľmi rozumný.
Keďže keby som robila úsek a vidí, že to robím dvakrát, tak isto idem, tak on už nejde so mňou, on ma počká. Že on... Ja som myslel, že sa vráti domov, že povie, ešte o ty chodí, ja idem domov. Sem tam mi to naznačí, že či by sme už nešli. Ale... A tie úseky, keď spomínaš, tak to beháš iba tak, že niekde v teréne, alebo ideš aj niekedy na štadión, alebo nejakú na hrádzu, alebo niekde na rovný terén? Tak záleží, čo by som chcela, kde by som chcela dosiahnuť výsledok. Hej? Mm-hmm. Keď to je v teréne, tak terén. A aj v rámci prípravy by som trénovala väčšinu aj tak po teréne. Mne robí lepšie ten mäkší povrch. Mm-hmm. No ale keby som už chcela ísť na cestu a bežať tam nejaké lepšie tempo, tak určite na ceste by som trénovala. A čím by sa krátil ten čas k tomu preteku, tak tým viac porovinia do rýchlosti, že by som to tak ladila. Hej, čiže podľa toho, na čo sa pripravuješ, áno, tak to je hneď otázka, že na čo sa pripravuješ? Aktuálne sa nepripravujem na nič konkrétne, priznám sa. Nemáš takú... Udržiavam sa, aby som bola zdatná, že ten beh nebude pre mňa utrpením a tým, že je vlastne mojou záľubou behať, takže to ja nezanechám, ani keby čo bolo. Takže, ale konkrétny pretek nemám, chcela by som tú zvolenskú ligu si odbehať veľkokrtišku, keď budem doma môcť. Takže to by som chcela. Ako... To som chcel aj povedať, že ja ťa vnímam, alebo vnímal som ťa hlavne cez bežeckú ligu, či už z Volensku, ale aj v Krtiši sa objavovala. Takže takto som ťa vnímal a teraz, keď sme videli tvoje výsledky, tak si vravím, že aha, tak sa tej atletike asi viacej venuješ. Keď teraz rozprávaš, tak zistujem, že to nie je len atletika, ale je tam toho podstatne viacej. A potom mi tak aj príde logicky taká otázka, že či to aj nie je škoda, že nemáš nejaké výzvy alebo nejdeš, alebo povedala si tu v jednom cieľa vedomá, čiže či nejdeš za nejakým cieľom? Akože čo sa týka už behania konkrétne, tak by som povedala, že chcela by som behať 60-ke, 20 kilometrov bez bolesti, hej? A aj 70-ke. Že udržať si to behanie už tak, že by som mohla behať tým svojim tempom primeraným veku. Nemám cieľ, že zabehnúť za 34, 10 kilometrov na ceste, alebo tak. Proste mám ten, už mám iný cieľ. Už mám taký cieľ, že byť zdravá a behať s radosťou a užívať si to. Fantastické, to sa tak dobre počúva, lebo veľa ľudí si potrebuje stále niečo dokazovať, že si dávajú takú metu a toľko kilometrov za taký čas a neviem. A teraz, lebo myslím si, že máš na to, aby si dosahovala dobré výsledky a to sa perfektne počúva, keď povieš, že nie je pre teba podstatné, že dosiahnuť niečo, ale mať z toho radosť a byť zdravá. Takže to, ak tu máme jingle s potleskom, tak asi dáme aj 4-minútový potlesk. No a keď sme pri tých výsledkoch, tak ja by som sa ešte tak troška vrátil vlastne k tým najlepším výsledkom, čo si nejak dosiahla aj pre mňa, čo sú akože také výsledky, že super, že fakt som to ani ja netušil, že si nejak takéto výsledky zabehla. Už len to, že mi to svieti v tom roku 2015 ten titul majsterky Slovenska v tom polmaratóne, tak možno niečo k tomuto by si mohla povedať, že ako to bolo, kde to bolo a vlastne, bo ten titul majsterky Slovenska, majstra Slovenska je pre mňa taká méta, že tiež by som to možno niekedy chcel dosiahnuť a je to také, že taký na Slovensku je to vlastne vrchol, hej, dosiahnuť to a polmaratón je taká disciplína, že ten polmaratón, maratón, že to sú naozaj náročné disciplíny, že tam býva aj celkom taká konkurencia, takže vlastne ako sa ti to nejak podarilo? Možno, prepáč, ja ťa nechám odpovedať, ale si neodpustím, že Janka teraz povie, ale známy ma nahovoril, tak som išla, ale teraz naozaj, ako to bolo. Tak vlastne pod vedením toho trénera Pavla Gábora som sa pripravovala na ten beh do vrchu, vlastne na kvalifikáciu majstrovstva Európy v behu do vrchu. Čiže ten polmaratón to nebola méta moja, že dosiahnuť výsledok. Proste bola som v atletickom klube, boli nejaké majstrovstvá Slovenska, ideme, Janka, ideš, tréner sa ma opýtal, Pavko, dobre, môžeme ísť, ideme to vyskúšať. Bola som aj predtým na polmaratóne, takže na majstrovstvách Slovenska. Čiže ja som bežne chodila tieto 10 kilometrov a tak. No ale ten tréning bol nastavený zjavne dobre, keďže som bez toho, že by som to špeciálne nejako sa na to pripravovala, sa mi podarilo získať titul majsterky. Bol to upršaný deň, celkom ťažko sa bežalo, lebo tam sa aj klzalo, to bolo v Martine. Beh k srdcu SMP sa mi zdá, že sa to volá.
ale príjemná atmosféra a asi aj to, že mne sa vždy páči, keď sú horšie podmienky v preteku, to ma asi tak sa viacej vyburcuje, takže aj vtedy chceš byť čím skôr v cieli. Aj to je. No, ale sa aj lepšie asi beží, lebo keď sú ideálne podmienky, tak sa horšie beží, ako keď sú možno horšie, nazveme to horšie, ale prebeh, sú to dobré podmienky, keď vraj, že pršalo. Hej, pršalo dosť celkom výdatne pred štartom a počas behu už to nebolo také, ale ten povrch bol tak, veď som si vlastne pred štartom som si aj natiahla chodidlo, čiže ja som sa nemohla ani rozcvičiť poriadne, lebo som sa tam pošmykla na takých dlaždiciach, čiže ja som sa len tak v nejakom obchodnom centre ponaťahovala a šla som na to. No, Janka, tak majsterka Slovenska, no tak to si ja tiež niečo ponaťahovať. Rozmýšľam, že keby si si nenatiahla chodidlo, tak ten čas by bol ešte lepší. Mohlo by byť, hej, lebo mala som to v hlave, že asi nemôžem veľmi špekulovať, aby som to dobehla. Nezhoršila, jasné stav, aby sa nezhoršila. No a keď sme ešte v tom roku 2015, tak tam vidím, že majstrovstvo Európy cross vo Francúzsku a 62. miesto medzi ženami, to bola kategória asi ženy. Áno. A vlastne, keď som pozeral všetky tie výsledky, tak mne sa zdá, že to bolo najlepšie umiestnenie Slovákov vtedy v tom Francúzsku. Ale medzi žen... Zo žien aj mužov. Boli muži boli lepší. Hej. Ďurec, Peťo. Ten bol lepšie. Aj Zuzana Ďurcová. Môže, v juniorkách. Hej, v juniorkách. No a ako vlastne to bola tvoja nejaká premiéra na takej medzinárodnej scéne? Ako čo sa takej širšej medzinárodnej scény týka, tak áno, ale ešte keď som bola dorast a bola som v reprezentácii, tak sme mali také medzištátne stretnutie Česko, Slovensko, Maďarsko, kde fakt išli tie najlepšie v tej vekovej kategórii. Tam som bola predtým, ale toto bolo v rámci Európy a už v ženách toto bolo. Medzi ženami vtedy Sifan Hassan vyhrala vlastne, čo je olympijská víťazka, takže vieme, no. Nám ukázala. No ale tak vieš, že zase, ak si išla, nechcem teraz podceňovať, ale napriek tomu, ako aj Maťo vraví, že najlepšia žena, mala si v tom roku, vidíme, že si mala dobré výsledky, mala si dobrý rok. Takže to bolo možno aj trošku očakávané. Ale znie to stále tak zaujímavé, že keď povieš, že no ja som to ani neočakávala a prišlo to tak. Akože na jednej strane mi to stále evokuje, že si cieľavedomá, na druhej strane to berieš s takou ľahkosťou a na podklade toho, čo si povedala pred chvíľou, že v prvom rade je pre teba dôležité, aby si bola zdravá, aby si mala z toho behu radosť, takže znie to zaujímavo. A v tom roku 2015 ešte jeden výsledok tu zaujímavý svieti, Ústi nad Orlicí. To bolo 10 kilometrov na dráhe. To bola komédia tam. A to bolo vlastne spojené Česko a Slovensko a vlastne ono je to tak, že aj do teraz sa to tak nejak zachováva, že teraz pred dvoma týždňami boli tiež spojené Česko a Slovensko majstrovstva. Tak tam vlastne vidíme, že 5. miesto, ale zaujímavé bolo, keď som pozeral tie výsledky, že tam boli také mená ako Berešová, Maníková, Fašungová, Janečková, čo sú v tejto bežeckej akože komunite veľké pojmy a aj oni sú majsterky Slovenska, viacnásobné v rôznych disciplínach, takže tá konkurencia tam bola obrovská. Tak ako ten beh prebiehal? Alebo... No, neviem, či sa mám k tomu priznať. Priznaj. Môj problém večný, tým, že som nemala hodinky špeciálne, ktoré merali vzdialenosť, tak som sa spoliehala na to, že mi počítajú kola. A ja som si počítala, ale viete, keď idete 25 kôl na dráhe, tak sem tam sa zmýlite, či jedno kolo ste dobre. No a tým pádom, že ja som len chcela jednu pretekárku obehnúť za krute, tak si ten moderátor z Čiech myslel, že ja idem do cieľa. Tak začala kričať Martenská, do cieľa, perfektne, tak do cieľa. Prišla som do cieľa, zastala som a predo mňou Nik a reprezentačný tréner Kováč, Pavol, pozrel na mňa a ja mám bežať a on že, asi áno. Tak som sa ešte rozbehla a ešte to posledné kolo som bežala. Takže tak toto bolo vtedy so mňou. No s týmito počítaním kôl to je vždy väčšina dilema a na tej dráhe to je. Ale už teraz je technika, takže už technika. Sa to dá. Hej. Ma neoklamu. Ale pri našom, jasne, že by aj časomerači asi zakričali, že je problém, len už strácaš čas, už áno, zastaneš. Tak aj to, že som zastala, ešte som sa pýtala toho trénera, stuhla, že dobre, a on že, no, že v tom zmysle, že bež ďalej, že si ešte nemala zastať. To Paľo tam bol s tebou, tak tomu pripomeniem.
Dneska mal by som ňu na tréningu nebol. Nerobí čiarky vtedy, kedy má. Ale akože on, nemôžem na neho krivé slovo povedať, to nebola jeho úloha vtedy. On bol tam so všetkými. Tak to sa stáva, vieš, aj tento rok na koride. Sice iba 10 okruhov, ale tiež... Ten pán. Áno, ten prebehol 11 okruhov a bol spokojný, že prešiel. Niektorí si mysleli pri 8, že už majú koniec. Aj to, takže... aj to bolo. Aj tak, že skončil v 9. kole a že on už má odbehnuté 10. No, takže není to len behať, ale aj rozmýšľať pri tom behu niekedy treba. No. Ale ako sme sa zhodli, už teraz tá technika je taká, že hodinky to vedia pekne zaznamenávať, takže už by s ním nemal byť taký problém ako v minulosti. Ale vždy, keď už sa o tom rozprávame, vždy je lepšie o jedno kolečko viacej ako menej. No len jasne, že keď ideš finišovať, tak je zase škoda stratiť tú výhodu finiša. Dobre, tak toto boli naozaj zaujímavé postrehy, že beh do vrchu len tak, lebo známy ma poprosil teraz, alebo mi povedal, odporúčil tento beh. Teraz majstrovstvá Slovenska a Čiech. A si nevedela, koľko kôl, alebo teda, či si už cieli, teda respektíve ti chýbalo jedno kolečko. Aj to si myslím, že ty si bola v obraze, len ťa moderátor. To ma zmiatol on, presne, lebo ja som si už sa mi to stalo párkrát, priznám sa, aj v Bystrici, že ešte kolo prepáčte a tak, čiže ja už som si počítala, len v tej chvíli, keď ste v tom ošiali a povie do mikrofónu, že Martinská do cieľa, tak som to vykonala, som až tom do cieľa. A proste ešte to tak nemalo byť, no. Tak ako to máme aj v názve, že tento podcast prináša aj vtipné momenty, tak aj teraz to bol veľmi vtipný moment. No a keď sme už v tom roku 2015, tak potom nejak ten tréning ustúpil alebo si pokračovala, keď ťa nakopli ťa tieto výsledky do ďalšieho tréningu? Určite, nakopli. Potom som vlastne išla ešte raz reprezentovať Slovensko, ale na majstrovstvách sveta, univerzít, cez plnom behu v Taliansku. To sme boli v Monte Cassine, takže tam som ešte bola účastničkou a potom som trénovala ešte na 10 kilometrov na dráhe, to mi veľmi vtedy nevyšlo. No a zranila som sa potom zase, takže som mala zase problém, takže som mala prestávku nejakú. No ale potom zase v roku 2017, keď som sa z toho zranenia dostala, tak som zase sa pokúšala o kvalifikáciu cez poľnom behu na majstrovstvá Európy, čo boli na Slovensku vtedy. Takže v rámci kvalifikácie ten prvý beh som bola druhá. A zase už som pred tým pretekom mala nejaké zranenie, čiže to už som to nevedela rozchodiť. Na tú kvalifikáciu som bola nominovaná, ale už som nemohla ísť. Takže zranenia ťa limitovali. Takže tak. Ale znovu sa vrátim k tým vtipným momentom. Aj o tom to je, že netreba to brať asi všetko úplne vážne a treba sa trošku aj zasmiať, respektíve si vychutnať aj tú zábavu. A vidíme tu v tých slovách, ktoré si povedala na začiatku, spoločenská. Zrejme s týmto súvisí. Čiže keďže zažívaš štipné momenty, si spoločenská, máš rada zábavu, a rada chodíš do spoločnosti, alebo si typ, ktorý radšej má ticho a kľud a len sem tam spoločnosť. Tak ja som taký človek, že mám rada spoločnosť, ale v určitej miere. ale som spoločenský typ, akože to určite nie som introvert. Veľmi rada komunikujem s ľuďmi a spoznávam nových ľudí. No a ešte, keď sme pri tých behoch, tak tu mám, že v roku 2011 Rajecký polmaratón si odbehla a vlastne potom aj v roku 2013 si tam bola na tom polmaratóne, že to bol ten prvý tvoj polmaratón, ktorý si bežala v tom Rajci, či ešte predtým si niekedy niekde bežala? Ten v tom Rajci, ako čo sa dĺžky trate týka oficiálnej polmaratónovej, tak to bol prvý. No lebo vieme, že vlastne ten Rajecký polmaratón je jeden z najťažších na Slovensku, není tam vôbec rovina skoro. Takže prečo si vybrala hneď takýto? Že... Aj v súvislosti s tým, že môj tréner Pavko mal tam brata, v Rajci, takže sme ho išli pozrieť a tým pádom som si zabehla. Páčil sa mi ten pretek, takže sme to ešte zopakovali zase. Tá prestávka tiež bola asi kvôli tomu, že som mala také zranenie, lebo by som išla každý rok. Tak.
Takže tréner to spojil s rodinou návštevou a ty si popri tom zabehla polmaratón. No, dobre. A rodiny z námi povedala, chod si zabehnúť. Ešte tu máme ďalšie slovo, dochvíľna. Tak súvisí to aj s tými tréningami, že snažila si sa, keď si bola aj v tom juniorskom veku alebo potom už aj neskôr, byť stále dochvíľna? Alebo ako si myslela toto slovo? Myslím to tak, že keď mám nejaké stretnutie v nejakom čase, tak ak nie sú iné prekážky, tak sa tam snažím byť naozaj ešte v predstihu a radšej počkám tých 10 minút, 15, len aby som v tom čase tam bola, keď tam mám byť, takže asi v tom smere. Aj keď sa mi stalo, že jedny preteky zrovna v Hnúšti, to bolo tak, že som išla s jedným známym a vyskočila som z auta 10 minút pred štartom, hej? Že to bolo fakt narýchlo všetko, ani rozcvička, ale snažím sa, keď sa dá, tak prísť. Takže chodíš tak nie 5 minút pred koncom registrácie, ale aj pol hodinku, hodinku, hej. Akože s tou registráciou to nemusí až tak byť, som neopravda, lebo keď viem, že je tam hodina na registráciu, tak nejdem medzi prvými. Ale celkovo, že keď sa niečo deje v určitom čase a mám tam byť, tak snažím sa. Však aj dneska si tu bola skore ako ja, takže... Ja som chcel povedať, že toto by si ma mohla naučiť, lebo ja mám vždy opačný problém, väčšinou meškám. Ale čo sa týka registrácie pred pretekmi, nemám pocit, že by si meškala. Ako už vieme, ktorí chodia tak na poslednú chvíľu, alebo už sme aj takú požiadavku mali, že prosím, odložte trošku štart do 30 sekúnd, no minútu odložte, keď niekto volal a my, že tak sorry. Radi by sme, ale tu už 100 ľudí, alebo 200 ľudí, alebo koľko je na pretekoch, už jednoducho sú nastavení, že sa ide štartovať a to sa nedá kvôli jednému posúvať. Takže tá dochvíľnosť je veľmi dôležitá. Ale keď aj Maťo spomína výsledky, spomenul Hrajec, ale ja vidím, že ty máš za sebou naozaj plejádu behov rôznych druhov, kordický extrém, behnočným breznom, čiže rôzne typy behov, tie regionálne behy, ktoré sú populárne, ktoré ťa najviac nejakým spôsobom, ktoré ti ostali v pamäti a spomínaš na ne z nejakého dôvodu, či už vtipného, alebo z pohľadu výkonu, alebo z nejakého iného dôvodu? Je ich spústa takých, čo by som mohla menovať, ale ten kordický extrém sa mi veľmi páči, lebo vlastne pre mňa to bola oficiálne moja najdlhšia trať v preteku. Ja som dlhšiu ešte nebežala v preteku, ja konkrétne. A veľmi sa mi páčila tá trať, lebo ja mám rada, keď sú také cestičky a nám ten začiatok aj do toho kopca také pozbudivé slova, smajlíky a brmná cez chodník. To sa mi veľmi páči, takže ja som sa tam veľmi tešila. Nepoznala som ten kraj vôbec, čiže ja som šla úplne tiež do neznáma. Ty nepoznáš hrebeň Kremnických vrchov. Vtedy som to nepoznala, som tam nebola. Potom už som bola, šla som aj, čo sa týka bielej stopy, že stopatlon. Je tam jeden beh, polmaratón, tak som tiež išla. To sa bežalo opačne. Trošku inak trasa bola. Tak zase Stuhára to není blízko na kordíky, keď si to zoberieme. Počkaj, ale beriem, že Janka pôsobí pracovne tu, na Sliači. Čiže vieš, v rámci... No, hej, ale tak máme prvý záznam 2015. Takže... A tam pozerám, že si vlastne svoju kategóriu vyhrala, to bolo jasné, a že tam si dobehla šiesta, že proste len 5 mužov ťa predbehlo, čo je masaker, riadny výkon. Vlastne ešte sa ti podarilo lepšie, keď som pozeral na beh Sliackým Chotárom, tam si bola celkovo druhá, čiže tam ťa len jeden muž predbehol a potom si hneď za ním bola. Takže to musí byť zaujímavé, že bežíš a už máš len zo pár mužov pred sebou. Stalo sa ti, že si prišla ako celkovo prvá, že ani žiadny muž nebol pred tebou? To nie, nemyslím si. Ten Rajec, ten Sliačský Chotár bol taký, ale zase musím ospravedlniť mužskú kategóriu, lebo elita bežala 12 kilometrov. Takže zase nehovorím, že ten pán, čo bol predo mňou, nebol elita. Ale ak ma rozumiete, počúvať, že môže byť to, že... Neviem, kto to bol, ale možno bude počúvať. Že tí chlapi boli na tej dlhšej. Hej, na tej 12-kilometrovej. Ale zase, aby sme aj objektívne povedali, to neznamená, že keď je niekto kratšiu trať, že nemá tú výkonnosť. Áno. Jednoducho niekto sa špecializuje na kratšie behy a zase ide o to rýchlejšie, takže ten výkon tam môže byť aj lepší. Tak to by som nespochybňoval, či to bola 8-ka alebo 12-ka. A možno fakt, keby sme zistili, kto bol prvý v tej kategórii, tak ho aj poznáme, by sme ho aj pozdravili a potom na nejakých pretekoch podpichli.
Ale tak som to myslela, že tí muži, čo bežali tých 12 kilometrov a poznáme Duška Krajčoviča a ďalších, tak je určite jasné, že by vyhrali v tej osmičke. Že by boli, to by som, neviem, či by som v desiatke bola. Tam neviem, či som aj ja nebežal. Neviem, už sa mi to tiež zlieva. No. Tieto ročníky. A chodívaš ešte na tieto behy, lebo myslím beh s Liačským chotárom. Sice teraz nebol kvôli covidu, ale napriek tomu, že nie je už v sérii, tak stále ho organizujú Sliačania. Neviem, ako sa ti páčil tento beh? Mne sa páčil. Ja som chcela o rok ho ísť bežať, vtedy sa neorganizoval, sa mi zdá. No a teraz sa priznám, že som to nesledovala, že či sa bude bežať alebo nebude. Teraz neviem. Tento rok ani ja neviem. Nevidel som ich v programe, v kalendári. Ale nevidel som ich už asi 2 roky, myslím. Oficiálne. Možno nejaký neoficiálny beh bol. On je to tiež taký ikonický beh aj pre nás Volenčanov, aj všeobecne tým, že bol potom v sérii BB Tour, tak dosť sa spopularizoval a je to veľmi pekný beh po okolí Sliača. Tak. To som chcel akurát povedať, že tá trasa ako vedie, že vedie fakt naozaj lesnými cestičkami, lúkami, potom príde nejaká štrková cesta, potom kúsok asfaltu, kde musí zabrať do toho kopca, akože veľmi pekné, ako sa to strieda, je to hore-dole, není to žiadne monotónne zákruty, takže naozaj, keby ten beh zanikol, bola by to veľká škoda. No. A tak dúfajme, že nezanikne, len asi už nebude v takom rozsahu, ako býval. Zistíme, spýtame sa. V našej rubrike Hýbaj na preteky vám budeme informovať o tom. Respektíve sa spýtame hlavných organizátorov, lebo samozrejme sa s nimi veľmi dobre poznáme. Ďalšie slovo, ktoré si povedala, prajná. Rozdávaš peniaze, alebo... alebo iba úsmev. Alebo... Rada obdarujem ľudí, ktorých mám rada, ktorých si vážim a viem, že ich to poteší. Alebo takých ľudí, na ktorých možno nikto iný nemyslí, takže rada takto ľudí prekvapím. A iba maličkosťou, nie sú to veľké veci, len tak, aby vedeli, že niekto na nich myslí. Dobre, tak to nemôžeme hovoriť veľmi nahlas, lebo keby si povedala, že rozdávaš peniaze, tak by si mala v tú ranu 10 alebo 20, 30 správ, takže naozaj len drobnosťou a nejakým, takže si spomeníš na toho človeka a potešíš ho drobnosťou. Ja by som ešte k tým slovám doplnil také, že nepovedala si to, ale z toho rozhovoru, čo sa tu už bavíme nejakú tú chvíľku, tak mi príde, že si veľmi skromná. Čiže k tým slovám by som určite priradil aj skromná, lebo keď vidíme naozaj tie výsledky, tak ja vlastne som aj nevedel o tom, keby sme dneska ten rozhovor tu nemali. Takže čiže aj tá skromnosť určite podľa mňa patrí k tebe. Jednoznačne, úplne jednoznačne. Nespomenuli sme to tu, ale už si vyhrala aj Zvolenskú bežeckú ligu sériu, mnoho pretekov si vyhrala, čiže máš výsledky a ty to nejak ani neakcentuješ, nevyzdvihuješ, čiže tá skromnosť naozaj je na mieste. A ja by som ešte doplnil jedno slovo, neviem, či odznelo, ja som si ho nestihol, ale určite, že dal by som aj, že si veselá. Z každého podujatia máš nejaký zážitok. No ja by som k tomu povedal, k tomu slovu, že ja vždy, vlastne my s Jankou sme sa z pretekov len tak vnímali, že som vedel, že si vyhrala a že tam bežíš a tak, ale nikdy sme sa nejak neporozprávali a vždy si mi prišla práve, že taká utiahnutá, taký typ, že taký, nie že nevýrazný, ale taký, že v takom svojom svete, ale teraz keď sa rozprávame, tak naozaj mi to príde, že naozaj si veselá, že ako si povedala, spoločenská, takže niekedy ten prvý dojem klame a treba spoznať toho človeka bližšie, ale určite ako Peťo povedal, veselá 100%. A ty chodívaš na preteky s partiou Lučenčanov, respektíve Poltarčanov? Áno. Tak neviem teraz, ku komu viac inklinuješ? Ku obidvom. Ja ich mám všetkých rada rovnako, takže koho vidím, že sú tam, tak sa k ním pripojím, ak nejdem s nimi, takže veľmi dobré vzťahy máme spolu a sa teším z toho, že sme taká komunita, že beháme, máme si čo povedať. Bavili sme sa o polmaratónoch, skúsila si už aj maratón bežať? Tréningovo som už bežala takú vzdialenosť, aj dlhšiu, ale pretekovo nie. Lebo viem, že aj Lučenčania robia maratón.
Áno. So šalgotariánom. To ťa neláka? Ja by som už asi neskúšala maratón bežať, čo sa mňa osobne týka po ceste. Ja by som to iba riešila nejakou štafetou, takže s niekým. No, to už som aj bola oslovená predtým, tak, ale nebola som z nejakých dôvodov, neviem. Ale takto, už tú vzdialenosť po ceste by som ja nešla. A čo tak v teréne, taký maratónik? Tak to v teréne, keby som potrenovala viac, tak to by som si dala teda časom. Tam už aj troška výškové naskakujú pri tom maratóne, keď je v teréne. Teraz som si všimol, že práve Poltarčania, teda konkrétne z Brezničky, Peťo Pagáč pripravil nejaký maratón. Ja aj to neviem. Niečo som zachytil v rámci sociálnych sietí. Neviem teda, či to bude nakoniec, ale niečo sa tam možno chystá, možno len ako nultý ročník, možno ako pokus, možno do budúcna, takže ten horský maratón je dosť reálny aj v tvojom kraji. To som len tým smeroval do tej oblasti. Nemusí to byť samozrejme. No a keď sme sa rozprávali o tých tréningoch, tak vlastne si spomínala, že trénuješ sama, iba podľa teraz takých svojich pocitov. A vlastne kedy sa to nejak zlomilo, že už si nemala toho trénera a už si povedala, že ideš nejak tak sama? Tak vlastne aj tým, že som začala pracovať inde a už som nebažila po tých výsledkoch, takže by som to potrebovala nejako konzultovať alebo mať ten systém. Že už nemám ambíciu sa niekde kvalifikovať alebo niekde sa presadiť. Tak vtedy to vlastne prišlo. Tak postupne predsa len máme tu mladšie bežkyne, ale aj staršie veľmi dobre výkonné. A to som ťa chcel rovno zastaviť. Zhodnotím situáciu a viem, že vlastne už ako keby ja už nebudem taká dobrá, že by mi to tak stálo za to sa toľko Jasne. Trápiť. Lebo už vravím, chcela by som to so zdravím ešte ťahať. Tak určite, že rokov. Limity tam sú, to s tebou súhlasíme, to je jasné. Ale to, čo si aj naznačila, ako vek by som v atletike až tak nebral do úvahy, lebo naozaj poznáme ďaleko súťažiace pretekárky vo vyššom veku a dosahujú také výsledky, z ktorých sme aj my prekvapení, veľmi prekvapení, takže a keď vidíme tvoje výsledky, ale ja, ako som povedal, keby tu bol jingle, potlesk, tak mať z toho radosť, užívať si to, jednoducho žiť ten, alebo brať ten šport pre zábavu, tak to je úžasné. Na druhej strane máš aj výsledky. Čiže nie je to o tom, že by si úplne len to tak brala lážo plážo, ale tie výsledky máš, takže koľko nabeháš za týždeň priemerne? 50 kilometrov. Čiže to nie je nejaká veľká položka. Nie je podstatné, že nabehať 200 kilometrov, skôr je podstatný aj tá intenzita tréningu. Aj tá intenzita není vysoká. Tak keď si vravela, že niekedy chodíš 5 krát do týždňa, tak je to 10 kilometrov denne, čo zase není len tak zadarmo, hej. Ale ešte aj k tomu trénerovi vlastne, že ty asi čerpáš aj z toho, čo si doteraz nejak natrénoval, alebo vieš, že ako to už chodí, keď už vlastne si bola aj v tomto reprezentačnom týme, tak už máš nejaké tie skúsenosti. Tak asi aj z toho sa nejak, keď sa chceš na nejaké vravy, že si intervaly raz za čas zabehneš, tak asi vieš, že čo môžeš aj tak. Venuješ sa aj iným športom okrem behu teraz, myslím, už tak rekreačne napríklad v zime, alebo... Keď je dobrý sneh, tak bežky, keď sa dá v okolí, lebo ja rada chodím tam, kde nikto nechodí. Takže také skôr cross country, hej? Áno. Nie také, že upravená stopa, áno. Ale také, že sa vybereš niekde za dom a ideš. Tak, presne, že snažím sa vyberať si také športy, ktoré nie sú náročné na dopravu. Proste, čo mi príroda ponúkne, čo mám za domom, tak vlastne kolieskové korčule rada robím, alebo na bicykel chodím. Inak som si myslel, že bicykel a bežky, to som tak typol, že toto by mohli byť športy, ktoré robíš, neviem, plávanie? Plávanie nie. To, akože udržím sa nad vodou, preplávam, ale nie som akože milovník toho Takže neuvidíme toho športu, ťa v triatlone ani v duatlone, ťa asi neuvidíme. Ešte v duatlone možno. Ja tu mám ešte jedno slovo poznačené, svedomitá. Neviem, či sme ho už rozoberali, asi nie.
A to súvisí aj s tou dochvíľnosťou. A prečo ťa napadlo? Prečo si ho povedala? Lebo keď niečo robím, čo sa týka či pracovne, alebo aj v súkromnom živote, tak nikdy tú robotu neurobím, že vedome to nedorobím poriadne. Ak sa aj tá robota nespraví veľmi dobre, že sú tam nejaké chyby možno, nie sú vedomé, že sa snažím to urobiť čo najlepšie. Čiže nikdy to tak ani počas štúdia na vysokej škole som si nerobila projekty tak, že som to odflákla. Proste som sa snažila do toho dať všetko. Takže aj v rámci behu to tak berieš, potom nie. Lebo teraz naozaj trošku tak vo mne bojuje, že na jednej strane mi príde, že si taká pohodiačka, na druhej strane to berieš aj vážne, svedomito, tak je tam taký súlad a potom tie výsledky samozrejme aj prichádzajú. Takže my sa z toho veľmi tešíme a tešíme sa z toho, že chodíš na preteky, že ťa môžeme vidieť a s úsmevom. Ja keď ťa vidím, že prichádzaš alebo že si zaregistrovaná na nejakom podujatí, tak vrejme, aha, už máme nádejnú víťazku, alebo typujeme ťa za víťazku. Samozrejme, že tá konkurencia je všade rôzna a súťažiacich je veľa, ale častokrát ťa typujeme za víťazku a musím povedať, že častokrát sa mi to aj podarí, takže teším sa, keď prídeš, lebo potom zbieram body aj ja. Takže sa musím viac snažiť, keď mám túto informáciu. Hej, Peťo už vidí štartovku pred pretekom, už mydlí ruky, že dobrý bežci prídu. A nie len kvôli tomu, ale to, čo Maťo povedal, na tých pretekoch, samozrejme, športovanie, súťaženie je dôležité, ale je aj dôležitá tá atmosféra, to, že sa tam ľudia stretnú, ktorí sa poznajú, že sa porozprávajú. Niekedy sa nevidia týždeň, niekedy sa nevidia mesiac, niekedy sa nevidia pol roka. Niekedy dva, cez koronu. No, cez koronu to bolo aj dlhšie. Takže tá atmosféra na tých pretekoch je úplne úžasná. A keď sa stretnú ľudia s takým nastavením, ako má Janka, tak o to je väčšia radosť sa vidieť, stretávať, ale samozrejme aj pohecovať a posrandovať. A trošku aj posúťažiť, samozrejme. Ja si to tiež myslím a teda verím, že aj ja, Janka, s tebou sa ešte uvidíme niekde určite a na nejakom preteku, či už tu z Volenskej ligy, alebo niekde v okolí tam potom Lučenca, alebo niekde, možno na Kordíkoch. Možno na Kordíkoch, možno v Lučenci, lebo Lučenec už pripravuje aj Ipelský beh, pripravuje aj maratón, aj nočný beh. Aj nočný, ja. A Krtišská liga takisto začne v júni. V júni, áno, behom ulicami Veľký Krtiš, potom sú tam ďalšie podujatia, a Techno Gym, a Sklabina a ešte je tam beh, biobeh Vinohradmi, ďakujem za nápovedu. Takže určite sa budeme vidieť a ešte sa stretneme. A som rád, že si teda prijala pozvanie do nášho podcastu Hip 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 Hi. Počúvali ste našu ďalšiu epizódu. A moje meno je Peťo. A ja ti chcem tiež, Janka, poďakovať a som rád, že sme sa aj takto mohli zoznámiť a že som ťa spoznal aj z tejto stránky a ako som už povedal aj v podcaste, tak už teraz ťa budem troška inak vedieť vnímať a som rád teda, že si prišla a prijala pozvanie a porozprávala o sebe veľmi zaujímavé, ale aj vtipné momenty, takže ďakujeme. Ja ďakujem vám. Pardon, ja ešte doplním. Zároveň sa prihováral Maťo a my ďakujeme veľmi pekne Janke za prijatie pozvania a za zodpovedanie otázok. A ja ďakujem celému tímu za to, že som sa mohla zúčastniť a som poctená, že ste ma zavolali, takže ďakujem ja vám o to viac. Ďakujeme aj my. Ahojte. Ďakujeme, počúvajte nás vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahojte.